Ahoj, máme na Play a vítam vás v ďalšom videa informačky, novoročné informačky. A tentokrát sú to spoločne s Crazy Duck LP. Zdravím ťa. Nejde ti mikrák. Haf. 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 To ja mám hovoriť haf. Boha, ja mám hovoriť síka. Ne, poď sem. Ja už na to kašlem, my už sme spravili 12. fail, a keď toto by bolo 13. a už to by som to nezvládal. A tentokrát sú to informácie o novom roku, jak môžete vonku počuť a jak budete mať aj na konci videa jedno také nepodarunok, kde buchlo asi krabica poriadnych Viperov. A vlastne sú to novoročné informácie, ktoré vám chceme povedať, že vlastne ja, Crazy Duck LP a Galaxy Man HD sme v spolupráci. Wow. A ešte jedna tajná, zatiaľ čo vám nebudem hovoriť, lebo nie je to isté. No, nie je to isté, tak vám to nebudem hovoriť. Práve ja a mene Datilati LP vám chcem prijať šťastný nový rok, všetko dobré v tom novom roku a nech sa aj vám darí a snad to aj vy prajete nám. Týmto sa s vami lúčim, ja a Crazy Duck LP. Čaute. A šťastný nový rok. Aj tebe taký. Ahoj. No, čiže donatáčali sme a teraz ty mi daj pekne 20 € hneď teraz na účet za to, že som ťa dal do videa. Hej? Čiže... Čo je? Čo je vole? Si mi povedal, že mi... Hej? Tak asi 20 € nebude. Škoda.